nesie hrdé označenie najvyššie položená celoročne dostupná chata v Tatrách, teda Tériho chata. Ešte na začiatku zimy sme ju zvolili za náš televíkendový cieľ, ale tak trochu netradične. V hlavnej úlohe budú celoroční zásobovači Terinky. Dneska bereme brikety hore, potraviny na víkend ešte nie sú. Vyzerá, že chodník už bude trošku posnežený, hore podskrovaný, tak si dáme trošku menej, bude to s krošňou, to bude do tých 60 kg. Čo je taká vynáška, ktorá sa dá aj v zlých podmienkach celkom dobre absolvovať ešte. Ja som sa dostal k noseniu pred 2 rokmi. Chytilo ma to. Minulý rok pomenej, ale tento rok ešte viacej. Dá sa povedať, že 2 razy viac mám vynášok. Dneska je 59. Takže nosíme, čo treba. No. Ale tak veľmi dobre sa nosí veľká plynová bomba. Horšie už sa nosí súd. A neviem, no potraviny hlavne treba. Teraz vidíte, máme palivo na zimu. Idem si na pohodu. Pred roky my sme stačili 2 traja. Teraz tých nosičov musí byť kvantum, aby sa to stihlo vyniezať. Ideme šuhaj? Môžeš ísť prvý, ale nedávaj mi veľký náskok. Ja sa najviac bojím tej zimy, keď sú tie fujavice a ten hang je proste brutálny. Tie chaty, ktoré sú otvorené nad pásmom lesa a prichádza tá zima, tak tam tie vynášky už idú do veľkých rizík. A vtedy, keď nemáš pevnú pôdu pod nohami a sú tie podmienky nečitateľné a sedíš v hangu, počuješ hukot a dostaneš hneď sa, začneš vyzliekať z popruhov, paličky odhodíš. A zrazu zistí, že je to lietadlo. Myslí si, že je to lavina. Minulú zimu, keď bol ten tragický týždeň po Vianociach, tak tuto s Jarom sme išli a vo veľkom hangu sme si bez hamby zobrali aj cepín. Ako horolezecký, lebo boli také zlé podmienky, že bez toho cepínu pri pošmyknutí by sme asi ťažko zastali. Tuto chalanov som aj naučil lavinový vyhľadávač nosiť, lebo to je dosť dôležité v týchto podmienkach. Tu na v tom veľkom hangu padajú laviny dosť často. Na čo si tak radi zaspomíname? Tak jedna slečna, išiel som, mal som tých 70 kg a vo veľkom hangu som si chcel sadnúť a ona mi sedela na štande, ne? A ja jej vravím, že či ma pustí, a ona mi vraví, že na čo to robím, keď nevládzem. A tak no. Neviem, koľký krát som tu, ale keby som to videl stále krásne, tak ma to už proste ani nebaví, vieš. Má pravdu. A napríklad aktori chalani, čo sú ako nosiči, takže chodia s Walkmanom, nie? Či ako no. A ja proste potrebujem počuť. Aj v tej zime naozaj, či dáka lavína, alebo tu na tento predhang. Tento rok pred letom, sezónou sa stalo, že proste skaly spadli tu na také veľké, neviem si predstaviť, čo by bolo, keby tu boli ľudia vtedy.
roka sú také podmienky dobré, aj málo ľudí. A včera bol pekný deň, a zajtra vyzerá pekný deň. A keď je človek v pohode, keď je všetko hlavou v poriadku, tak keď je človek aj zamilovaný, tak hovoria, tak to ide všetko ľahšie. Kde takto a nepozeráš na tie končiare, tak človek tak viac rozmýšľa. Viac sa tak zamýšľa nad tými svojimi problémami, ktoré nechal dole a si ich tu rieši. Spodkrošne sú tie problémy, ktoré som nechal dole. Banálne. Človek tu používa všetky tie zmysly, ako pozerá si to, rozmýšľa. Šlapeš, je to také sice automatické. Musíš dávať pozor, ale hlava ide veľkými obrátkami. Tu je človek veľa vecí vyrieši. Ja keď som mal prvú vynášku, tak ja som myslel, že by som aj súd vyniesol, hej, ale z toho som rýchlo vytriezvel. Nedá sa to robiť, že pre peniaze, ale musí to človeka proste aj baviť, hej. Musí byť človek aj fyzicky zdatný a potom musí to mať trošku aj v hlave upratané. Pred mnohými rokmi mi zahynul kamarát Milan Franček. My sme tu strašne veľa spolu sedávali. Keď padne tá tma a vtedy mám pocit, že on vedľa mňa sedí a naschvál sa tam nepozriem, aby som neuvidel, že tam není. A postupne, ak pribúdali tie úmrtia tých kamarátov, ktorí nám tu v veľmi mladom veku zahynuli, tak si tu človek pospomína presne na tomto mieste. Takže táto štanda sa volá po Milanovi Frančekovi. Je to naše také pietné miesto, spomienkové na týchto našich kamarátov, ktorí už nie sú medzi nami. Ja si zase tak v lete si tu napoviem, už keď som tu na, že je už dobré, že už. Ale nemusí to ani v lete platiť, hej? Nemusím dojsť na tú chatu. Ale v zime je to tu na ešte dosť radné, tento malý hang, čo to potvrdilo aj minulý rok. Týždeň po Vianociach, čo bol ten tragický, takže pokým nie ste na chate, tak nie ste na chate. Človek chce hore zažiť ten zážitok, že keď to položíš pre tú chatu, tak si zase zvíťazil, zase si to nevzdal, zase si prekonal všetko, čo ti stálo v ceste, počasie, chodník. To je proste nejaká únava. Všetko to bolo super. Mám sa ešte čo od neho učiť, ale vieme si aj navzájom pomôcť, nie? No tak to učenie by som teraz spomenul to, že paradoxne chlapci, ktorí prišli neskôr, ja sa práve, že ešte niekedy viac učím, čo sme spomínali aj o tej bezpečnosti. Tým, že Maťo je profík, tak o tých hlavinoznych veciach, o pipse a podobných, že ma zaučal, my sme to niekedy nerobili, a takže ja sa práve, že tiež učím o tých mladých. 2 roky sa poznáme, tak není čo riešiť. Nosenie dokáže naozaj to, čo žiadna iná aktivita. Až na večnosť bratsky spojí ľudí navzájom a tiež so samotnými horami. Dôkazom toho je aj ďalšia osobnosť, na ktorú sme mali na Terryho chate šťastie. V 2012 som skončil nosiť. Zo dňa na deň som musel, lebo ortoped vlastne povedal, že som môžem byť rád, že chodím s tým po meste, než nosiť. Potom som absolvoval operáciu, umelý klop. A motal som sa stále s rodinkou, ale som tak čím ďalej, tým viac som zistil, že už nechápem tomu svetu dole, čo je nejako. Vlastne tie najkrajšie chvíle som zažil vlastne na vynáškach, a keď som liezol v Tátrach, tak človek ako má hľadať pokoj, ale zotrvať v ňom, hej. Tak som stále som rozmýšľal spätne, kde mi bolo najlepšie, tak
Až som jednu chvíľu som stretol chatára v hangu. Len zo srandy som sa spýtal, či nemá voľné miesto náhodou na chate, tak ako v zúfalstve kvázi. A on že hej, že bere ma hneď, že akurát ma teraz sa mu uvoľnilo miesto, tak v podstate som sa za nejaké 2 dni rozhodol, že nechávam všetko. Ako najťažšie to bolo kvôli rodinke, no ale našťastie už deti mám väčšie, tak dá sa to nejak sklbiť, no. Vraciam sa tam, kde som sa dobre cítil, no. Ten pocit, že som v horách a že tu robím, je ako nad všetko. Som rád, keď je čo robiť a keď vidno dačo za mnou, hej. To bolo na nosení krásne, že človek videl tie tony za sebou vynosené, no. Toto mi už chýbalo. Som počul, že to je jedna z takých najväčších chýb súčasnosti, alebo to, že ľudia nevidia za sebou urobenú prácu, hej. Že aj ty vo fabrikách, že len jednu skrutku tam zašrubuje, alebo tým, že remesla už nie sú, remeselník vidí za sebou urobenú prácu, ale že v podstate teraz kopec administratívnych síl, kopec vo fabrikách, že nemajú ľudia ten pocit, že niečo, možno, že majú pocit, ale nevidia to, hej, tak, že toto som urobil ja, hej.